Niektorí majitelia firiem dokážu podnikaním poriadne prekvapiť. Samozrejme v tom dobrom. Nepochybne sa to podarilo aj Patrikovi Heselovi, keďže sa z jeho fabriky dostávajú von komponenty pre tie najluxusnejšie autá sveta. Stojíme pred tretím najväčším komponentom 918 Spider od Porsche. Mimochodom stojí 800 000 eur a je drahý preto, lebo vlastne celé auto je z karbonu. Robíme komponenty pre BMW, Bentley, Jaguar, Range Rover. Áno, presne karbon učaroval mladému podnikateľovi, ktorý si s ním svoj vzťah vytvoril ešte na škole. Ja som študoval strojarinu, kde som sa aj fokusoval na tieto kompozitné materiály. Už na prvé počutie je zrejmé, že Patrik má svoje korene v zahraničí. Slovenčinu však bravúrne zvládol vďaka mame ešte v Nemecku, kde sa narodil. Mama je Slovenka, otec je Nemec a až po nejakých 7 rokov tak medzinárodné, kde som hlavne študoval aj v strednej a na vysokej škole, som potom prišiel akože prvýkrát na Slovensko žiť. To som mal vtedy 23 rokov. Neuveríte, ale už v tom čase mal mladý muž podnikateľské myšlienky a takto roztočil doslova na domácej pôde. Išiel som podnikať na Slovensko kvôli tomu, že rodičia kúpili tuto v Dunajskej Strede veľký, starý priemyselný park, trebalo ho vlastne naplniť. A čím iným, ak nie práve vedou s kompozitmi? Naše výrobky z uhlíkových vlákien majú hustotu 1/5 od železa a polovicu približne od hliníku. Tým pádom na daný objem sú oveľa ľahšie. V Dunajskej Strede sa tak stretli mimoriadne technológie a pre mnohých, ktorí sem prídu poprvýkrát, to vyzerá ako v budúcnosti. C2I znamená Composites Innovations International. Chcel som niečo krátke, chcel som tam mať číslo, chcel som mať niečo unikátne. Automobilový a letecký priemysel sú v C2I určite na prvom mieste, ale predsa len sa vo firme nájde aj nejaký ten ľudovejší výrobok. Tuto máme karbonový kufor, ktorý sme vyrobili ako trezor. Neviete ho ohnúť, neviete nič s tým spraviť. Vidíte, nič sa tam nedeje. Môžeme to vyskúšať s inou osobou, ktorá váži možno dvojnásobok ako ja. OK, to bol teraz úraz. Karbon je síce technický materiál, ale som sa rozhodol to používať aj v umení. Toto je naše prvé umelecké dielo a chcel by som v tom pokračovať a robiť veľké karbonové sochy. Za tie roky, čo už sa poznám s Patrikom, tak si myslím, že je to vstriecný a úprimný človek. Na to, aký je mladý, taký rozhladený. Mal vždy také smelé sny, veľké plány a je to vidieť, že sa uskutočnili tie plány. Prísny šéf, áno. Vizionársky typ človeka. Vypočúva názor všetkých ľudí a potom si poskladá ten svoj. On je veľmi hardworking. Ale nie tak úplne, veď priestor na svoj voľný čas si predsa len nájde. Momentálne nemám rodinu ani deti, tým pádom mám docela veľa času cez víkendy. Robím dosť veľa rôznych športov, najobľúbenejší nový je jet surf. Dostali sme sa k tomu tak, že vlastne vyrábame tie karbonové jadra z toho surfa. V lete rád chodívam na plachetnicu, hlavne v Chorvátsku. Chodívam aj rád v lete, hlavne na elektrickom bajke. Mám rád rýchle auta. Mám jedno pretekárske a má to približne 1000 kone. Občas tým jazdíme na Slovakia Ringu. Čo sa týka podnikateľskej filozofie, mám jednu zásadu, že porovnať sa iba s najlepšími, lebo to mňa posúva najviac dopredu.